Bratislavský maratón, nočný beh, Colorun a veľa ďalších. Rok 2015 bol bohatý na bežecké podujatia. Na gala večere venovanom uplynulej bežeckej sezóne ocenili tie najsilnejšie okamihy, najrýchlejšie výkony a najlepšie bežecké akcie. Takže bežkyňa roka Viola Drienková. Gratulujeme. Toto sa zopakovalo počas večera v 13 kategóriách. Oceňovali sa bežci, bežkyne a výkony za uplynulý rok. Najrýchlejšou bežkyňou roka v kategórii maratón sa stáva Katarína Berešová. Kataríne Berešovej sa darilo aj v kategóriách polmaratón a beh na 10 kilometrov. Najrýchlejším polmaratóncom za rok 2015 sa stal Jozef Urban. Očakávaná bola aj kategória najaktívnejší bežec, pretože... Ak by ste chceli vyhrať túto kategóriu, tak ste sa museli zúčastniť minimálne dvoch bežeckých podujatí cez víkend. Tu nemal konkurenciu nik iný ako legenda Soňa Macejáková. Aktuálne so zlomenou nohou, inokedy však s klobúkom na hlave. Minulý rok odbehla 14 polmaratónov u nás i v zahraničí. Mňa to hrozne baví behať a ďakujem osudu bežeckému, že ma pred 5 rokmi k tomu doviedol. Oceňoval sa aj bežecký príbeh. Stal sa ním projekt dvoch bežcov. Tí zabehli trasu medzi 12 chatami vo Vysokých Tatrách. Vznikol tak, že som dostal knihu, ktorá bola o horských chatách v Tatrách. A keďže som chodieval ako turista do Tatier a mal som rád atmosféru na týchto chatách, tak som si povedal, že keď už sa venujem tomuto športu, tak by som si ich mohol raz zabehnúť za jeden deň. Veľký potlesk pre túto bojovníčku a veľký talent. Blahoželáme. Vlastne ja behám ešte len 2 roky a ten minulý rok bol úspešnejší, celkom úspešný. Rok 2015 bol úspešný aj pre slovenskú atletiku. Za to ziskom zlaté medaily Mateja Tota na majstrovstvách sveta bola to premiérová zlatá medaila v ére samostatnosti, takže už len tým bol ten rok jedinečný. Takisto bol jedinečný v diplomatickej oblasti, kde sa nám podarilo získať usporiadanie majstrovstiev Európy v cestovnom behu na rok 2017. Čiže to je tiež taká historická udalosť, že kontinentálny šampionát sa bude konať u nás. Pozitívne je aj to, že záujem o beh narastá a tohtoročná sezóna ponúkne toho veľa. Ja si myslím, že ľudia už sa tešia, že po tej zime predsa len už sa tešia na tie podujatia a trošku zase porovnávať. Myslím, že my sme hodne súťaživí, takže ľudia radi trénujú, ale v prvom rade radi pretekajú. Takže asi veľa na maratóne čaká veľa noviniek. A myslím, že počas roka veľa pekných podujatí. Marek Segiň, Západoslovenská televízia.